agroekoslužby Bukovce je jeden z najväčších, alebo najväčší chovateľ oviec v regióne okresov Spidník a Stropkov. V súčasnosti chovame 1350 kusov. Ovce dojíme na dvoch farmách. Máme kruhovú dojareň, ktorú naplno využívame. Dojí sa dvakrát z jary, dojí sa trikrát. Ovca cigaja je veľmi dobrá do našich podmienok. Veľmi dobre znáša tie naše horské pasienky a podhorské. A čo je dobré, okrem toho, že je taká chodivá, dáva aj primerané množstvo mlieka a tiež je tak trochu aj veľmi dobrá na mäso. Veľmi dobre sa nám darí speňažovať jahňatá doteraz. V minulom roku boli trošku problémy. A najväčší problém máme s odbytom vlny. Riešime to tak, že máme odberateľa, ktorý nám robí vo forme barter, že dodáva nám kamennú soľ alebo kamenné lízy a my na oplatok mu dávame vlnu. Plemeno cigaja je, čo sa týka vlny, vlnu má bielu, jemnejšiu ako valaška trebanas, hlavu má čiernu. Vlna sa trochu horšie spinažuje v súčasnom období. V minulosti to bolo predsa len trošku ináč, keď sme dostali podstatne viacej ako v súčasnosti. Plemeno cigaja dojí síce menej ako dojné ovce, ale zase musíme pozerať na ekonomiku. Ekonomika je tu dosť zaujímavá, napríklad aj v tom, že ovce sú v podstate tých 8 až 9 mesiacov na pastve, bez prikrmovania alebo s miernym prikrmovaním, napríklad senom. A tie ostatné 3-4 mesiace sú na maštali, čo robí dobrú ekonomiku. A keď k tomu pridáme, že cigaja má aj dobré meso alebo je zmesilejšia, takže máme tu aj mlieko, aj meso, čo v konečnom dôsledku vyrovná ako tak tú ekonomiku chovu oviec. V súčasnosti alebo v súčasnom období plemeno cigaja je zaradená medzi ohrozené druhy zvierat a tým, že je zaradená do tejto skupiny, dostávame aj ďalšiu časť finančných prostriedkov, čo taktiež zlepšuje ekonomiku. Hey, catch it in.